Tehotenstvo prináša zmeny nielen pre budúce mamičky, ale aj pre ich empatických partnerov. Takzvaný Kuwait syndrom, známy tiež ako solidárne tehotenstvo, je fascinujúcim úkazom, kedy partner tehotnej ženy prejavuje symptómy podobné tehotenstvu. Fyzické symptómy môžu u mužov zahŕňať nevoľnosť, zmeny chuti, bolesti chrbta, priberanie na váhe, či dokonca pocit kontrakcií. Psychologické príznaky sa môžu týkať úzkosti, problémov so spánkom či zmeny libida. Tieto symptómy sa môžu vyvinúť v prvom trimestri a meniť sa počas tehotenstva. Vo väčšine pominú po narodení dieťaťa, niekedy však aj nie. K tomuto ja len krátko, presne rovnaké symptómy má môj muž. Ale ja nie som tehotná. Kontrakcie ešte nemám. Ale ak začnú, vec je jasná, rozvádzam sa. Presne, ale chápeš? Presne toto pred 2000 rokmi hovoril aj Marie Jozefovi. Ale ja nie som. To priberanie na váhe niektorým chlapom zostane ešte aj dlho, dlho po tom pôrode. To sa volá, že prenášajú. Ano? A teraz to prenášajú a príde. Ďalšie tehotenstvo, znovu sú solidárni, znovu priberú. A tak keď vidíte po ulici a podľa váhy, po hmotnosti a rozlohy toho, ktorého muža, môžete odhadnúť, že koľko má deti. Koľko má, no ten vyzerá na 3 deti, vidíš? Má 100 kg, no. Čiže, no. Ale potom sú aj takí sebci, ktorí nesolidarizujú. Má to 50 kg a 7 detí. Není tam preklep, že, lebo to sa, že Kuwade syndrom, je to Šuwade syndrom? Vieš, lebo keď to Šuwade syndrom, tak to vlastne to isté, len má k tomu človek ešte hrozne otvorenú čakru. Som mal priateľa, ktorý bol veľmi iritovaný tým, že keď jeho žena bola tehotná, koľkokrát sa mu dostali otázku, na ktorú museli odpovedať, kedy. A jemu to išlo čoraz viac na nervy. Raz sa viezli vo výťahu s pani, ktorá bývala v ich dome, a tá pani tiež sa tak pozrela a povedala, kedy? A on už, jak bol naštvaný, povedal, pred 7 mesiacmi v noci. Ja som mal zase, nie úplne tento, ale ja som mal zase v príprave na tehotenstvo. Aha, som to ale býva také. Som preberal tie syndromy nechutím ženskej na sex. To sa tiež chlapom stáva, lebo, čo neviem ako vy, ale ja som išiel do manželstva teraz vidinou pravidelného sexu. Že, viete, že v stredu a ja potom... Ja už si ani nepamätám. Že v stredu a potom týždeň máte, jak futbalisti, vieš, že regenerácia, rozbor, videoanalýzka, vieš, akože sa pripravíš. A vlastne ja som nevedel, že keď sa začneme snažiť o to babu, že to sa zmení, že to zrazu je, keby si hral, že domácu ligu, pohár, ligu majstrov, repre kvalifikáciu, naraz. To proste takto každý deň človek, ja som už nevedel, ja som počítal, a to bol ten syndrom, že ja som začal preberať manželkyne výhovorky. Ja som došiel domov a ja, že Zlatíško, jak bolí ma hlava, neviem, čo mi je, normálne som sa tomu vyhýbal, hej. A počítaj, moja žena, ona používala moje vtipy, že hlavy sa ani nedotkne, normálne, že to bol... Takže pozor na to, treba sa zaprieť, treba sa zaprieť. Ja som na toto úplne zabudla, lebo ja keď prídem, tak... poviem doma náhlas teda. Dnes ma, ale že vôbec neboli hlava, ale nič sa nezmení.